A začínam si myslieť, že Jakša je možno taký slovenský Jeffrey Epstein. Že proste Jakša žije len z toho, že sa stretáva so známymi ľuďmi, chodí na všetky akcie a získava intel. A potom ten intel posúva nejakej špionážnej službe. Tento krásny estetický život s krásnym bytom, s krásnym autom, s krásnym oblečením, kde nič nerobíš, len chodíš do rozhovorov a beháš, fotíš sa a chodíš na 10 dovoleniek do roka, na krásne miesta, odkiaľ máš ďalšie krásne fotky, ďalšie krásne statusy. To musí byť hrozne nákladné a ja som dodnes neprišiel na to, že odkiaľ na to Jakša bere peniaze. Takže ak si náhodou známy reper alebo nejaká celebrita a ocitol si sa niekedy s Jakšom na nejakej party, kde boli podozrivo mlado vyzerajúce dievčatá, tak by som na tvojom mieste možno opustil krajinu. Pretože ak sa to celé Jakšovi rozpadne, ako Epsteinovi, tak niekde u neho doma nájdú všetky tie záznamy, ktoré zbiera. Pretože to je jediný spôsob, akým ja si viem vysvetliť jeho fungovanie.